September patrí všetkým pamiatkám. V rámci Dní európskeho kultúrneho dedičstva boli i v Holíči 11. septembra otvorené všetky pamiatky. Dedičstvo pre všetkých bolo témou tohtoročných Dní európskeho kultúrneho dedičstva. V Holíči je množstvo pamiatok a každá má svoj význam. Preto si mohli návštevníci vybrať. Čo sa týka samotného Holíča, myslím si, že patríme, čo sa týka veľkosti miest, k tej špičke, lebo tu máme naozaj sústredených ešte z toho tereziánskeho obdobia veľa kultúrnych pamiatok a aj dnes, kto zavítá do Holíča a videl som, že je tu parkovisko plné aj pred tými ostatnými pamiatkami, kde tie parkovacie plochy sú, že bude mať naozaj pekný zážitok, umocnený týmto pekným počasím. Dominanta mesta, zámok, je otvorený počas letnej turistickej sezóny denne od 10. do 18. hodiny. Nebolo tomu inak ani v sobotu. Ide o skvost, ku ktorému sa viažu osobnosti ako Mária Terézia a František Štefán Lotrinský. I keď je zámok dominantou mesta, pamiatok je tu niekoľko. Musíme rozlišovať, tie pamiatky sú vo viacerých majetkových rukách v úvodzovkách, áno, že tu máme tu Bratislavskú arcidiecézu, pod ktorú patria naše svetostánky, máme tu súkromný sektor, pod ktorý je veľmi zaujímavá pamiatka, som rád, že aspoň raz do roka je otvorená sýpka hore, to je neskutočný objekt. Kto tam príde donútra, tak musí byť z toho, by som povedal, ozaj príjemne prekvapený tou veľkorysosťou tej samotnej stavby. No, mrzí ma, že sa kvôli pragmatickým príčinám a objektívnym príčinám nedokončila rekonštrukcia veterného mlyna, bude až tak o mesiac, tak pre mňa je zaujímavá aj táto jedinečná technická pamiatka, jedinečná na Slovensku a tým je veterný mlyn. Tento rok sme odovzdali širokej verejnosti do užívania aj vyhliadkovú väžu, rozhľadňu, ktorá je postavená a vybudovaná v tom istom móde, kamenom, tak ako veterný mlyn. Takže z toho mám radosť, ano, je tam čo vidieť. Budova sýpky bola v minulosti veľmi ambicióznym projektom už v 18. storočí, keď bola budovaná ako 5-podlažná, dokonca ešte s osielým podzemím. Výhodou týchto priestorov je, že aj v súčasnosti sa tu skladuje obilie, takže tá história je prepojená s súčasnosťou. Relatívne veľmi pekný výhľad je teda z vrchu tejto budovy, dokonca tam je vidieť aj náš zámok, teda zvyšok Holíča. Okrem zámku a sýpky svoje brány otvorili i kostoly a kaplnky. Prezentujeme kaplnku svätého Floriána, ktorá je barokovo-klasicistická. Ukazujeme im taktiež barokové elementy, ktoré sa nachádzajú na oltári, taktiež lavice a pôvodné obrazy. Zaujímavosťou bol i pravoslavný chrám zasvetený Počajovskej ikone Presvätej Bohorodičky a svätým apoštolom rovným Cyrilovi a Metodovi, ktorý bol postavený v rozmedzi rokov 2013 a 2018. Základný kameň na stavbu evanjelického kostola posvetil Jan Klačany 2. júna 1787. S kostolom sa spája meno i František Sláma, čo bol stolársky majster, ktorý kostol vybavil lavicami, pavlačov a kazateľňami. Námestie zdobí kostol Božského srdca Ježišovho, ktorý bol vybudovaný v roku 1397 v gotickom štýle, ešte za vlády Stibora zo Stiboríc. Časom však prešiel viacerými stavebnými zmenami a úpravami, no a od roku 1713 bol zasvetený svätému Martinovi biskupovi. Neskôr prišlo k zmene patrocínia a kostol získal zasvetenie Božského srdca Ježišovho. Kostol svätého Martina. Tento kostol spolu s prilahlým kláštorom bol postavený v rozmedzi rokov 1750 až 1755 práve vďaka Františkovi Štefanovi Lotrinskému. Bol odovzdaný kapucínom, ktorým slúžil s menšími prestávkami až do roku 1996. Oltárny obraz zobrazuje svätého Martina so žobrákom a tiež sa v kostole nachádza oltár piety. Holícka baroková plastika patrí k tým najcennejším umeleckým dielam v strednej Európe. Toto súsošie je zhotovené z dreva a má vyše 300 rokov.